kuse niekto na telefóne. Každý len scrolluje. Zobrali telefón do ruky a celý čas, ako tam sedí na tej káve, tak oni iba scrollovali na tom telefóne takto. Ale keď vidím tých starších ľudí, že sa snažia tvoriť na sociálne siete, 0 na TikToku, 0 na Instagrame a 0 na Facebooku. Oni úplne sú stratení, čo sa týka tých trendov, hej. 1200 followerov z jedného videa. Čauko Šimon, vítam ťa v podcaste. Vedel by si nám v rýchlosti povedať, čomu sa venuješ? Nazdar Tomáš. Vieš čo, venujem sa marketingu na sociálnych sieťach už nejaký ten tretí rok. Bola to dlhá cesta. Vlastne ja som už taký trochu podnikavý, by som povedal, od 15 rokov, kedy som začal s mojim kamarátom budovať značku oblečenia a tam sme vlastne riešili rôzne veci ohľadom toho online predaja. Takže tam tie sociálne siete boli nevyhnutnosť. Vlastne sme na tých sociálnych sieťach mali postavený celý marketing, neriešili sme nič, len organické príspevky na sociálnych sieťach. No a vlastne z toho som sa potom dostal na organizovanie rôznych skateových súťaží, pretože som bol mladý, som bol skater, vieš ako. No a tam vlastne som mal pri tých skateových súťažiach som riešil čisto sociálne siete. Boli sme v tom nejak traja, čo sme to riešili a moja úloha boli čisto sociálne siete a prilákanie tých ľudí na tú skateovú akciu. No a potom prišiel taký zlomový bod, kedy som vlastne prestal robiť všetky tieto veci. Mal som stále inak aj tú značku oblečenia, aj tie akcie som organizoval. Potom prišiel zlomový bod, kedy som si povedal, že OK, idem skúsiť na sebe viac zamakať a skúsim si zaplatiť nejaké kurzy, aby som získal nejaké lepšie vedomosti ohľadom tých sociálnych sietí a začal sa trošku viac vypracovávať. A potom som vlastne natrafil na Aďa Klementa. Aďo, pozdravujem ťa. No a on ma vlastne naučil nejaké tie základné skills, ktoré potrebuješ vedieť pri tvojom podnikaní, hej. Čo mi veľmi pomohlo na mojej ceste. A okrem toho ma ešte naučil samotný skill vlastne tých sociálnych sietí. Dal mi základy a na tých základoch som začal stavať. Nakúpil som si rôzne kurzy, začal som sledovať ľudí, ktorí sú v tejto oblasti expertmi a tak som sa vlastne dostal k tomuto podnikaniu a myslím si, že ma to veľmi naplňa a veľmi baví. A vlastne aké boli také prvé firmy, pre ktoré si začal pracovať? Mal som nejaké krátkodobé spolupráce ako prvé, čo bola napríklad firma, čo vyrábala šperky, potom som robil taký startup, Mentality sa to volalo a potom som sa vlastne dostal už takým väčším projektom a prvý taký veľký projekt bol Reality, firma Reality, s ktorou doteraz spolupracujem a tá spolupráca ma veľmi baví. Je tam veľa nových vecí, ktoré mi aj otvorili oči, že neostalo to pri tom správaní sociálnych sietí, ale bolo to potom, že som sa dostal k nejakému mentoringu, k nejakým konzultáciám. A najlepšia vec, čo mi dali Reality, ako spolupráca s nimi, bolo to vzdelávanie. Tým, že oni školili vlastných maklérov, tak ja som bol pozvaný na každé to jedno školenie a mal som ho natáčať. A medzi tým, ako som natáčal, som si to aj vypočul a boli tam rôzni speakery, ako napríklad Peter Strcula, čo je veľmi dobrý obchodník, potom samotný majiteľ Reality. Takže od nich si vychytať nejaké tie veci ohľadom biznisu bolo pre mňa, veľmi mi to pomohlo, určite. Prečo je marketing alebo vlastne tieto sociálne siete, prečo sú dôležité pre marketing a prečo by ich firmy mali využívať v podnikaní? No tak určite sociálne siete sú v dnešnej dobe podľa mňa jeden z najefektívnejších spôsobov, ako odprezentovať firmu. Určite by som to každej firme odporúčal, či už niekto buduje osobný brand, osobnú značku alebo firemnú značku, pretože na tých sociálnych sieťach sú dneska ľudia stále, non-stop. Len sa pozri, keď ideš v autobuse, keď si na letisku, keď si na ulici, keď si v reštike. V kuse niekto na telefóne. Reálne mám takú príhodu, takú celkom zaujímavú, že bol som robiť v kaviarni a robil som tam že 4 hodiny. A ako som tam robil, tak sa vedľa na stole vystriedali asi 4 páriky. A kámo, neveríš, ale ty kokos, oni zobrali telefón do ruky a celý čas, ako tam sedeli na tej káve, to bolo, neviem, každý tak zhruba pol hodinu cca, tak oni iba scrollovali na tom telefóne takto. Hej. A potom si uvedom tú silu tých sociálnych sietí, že kokos, niekto na tom trávi 5 hodín denne, to som povedal veľmi málo,
Ja sa snažím sociálne siete obmedzovať, keď na nich nepracujem, ale tí ľudia na tom strávia extrémne množstvo času a preto si myslím, že to je jasný dôkaz, hej, že netreba sa pozerať na tie štatistiky, stačí sa len pozrieť okolo seba a vidíš to, hej, že všetci sú na tých sociálnych sieťach. A za tie roky, čo to už vlastne robíš, máš nejaké stratégie alebo nejaké tipy, ako uspieť na sociálnych sieťach? Tak určite sú nejaké stratégie a tipy, ktoré by som mohol povedať. Každopádne tieto stratégie sa líšia vzhľadom na individuálneho klienta. Ale také hlavné veci, čo by som povedal, že ak by si bol napríklad ty teraz nejaká značka, nejaká firma a napísali by ste mi, že ste úplne začiatočníci a neviete, čo máte robiť. Tak prvá vec, čo máte robiť, je nájsť si niekoho, kto bude vystupovať pred kamerou a bude odozdávať nejakú hodnotu. To je prvá vec. Najlepšie, ak je to majiteľ firmy. To je úplne že najlepšie. Hej? Určite ukazovať tvár a na tom vybudovať brand. Potom nejakú brand identity, štýl editu, takže na toho si treba niekoho nájsť, aby tam bolo jednotné farby, aby sa používali, čo majú napríklad na web stránke. No a potom tak samotné nastavenie profilu, potom by sme už museli ísť moc do hĺbky, hej. Takže určite si na toho treba niekoho nájsť, kto by minimálne nastavil tie sociálne siete, aby to bolo dobre a potom niekoho na ten strih videa, hej. A samozrejme, keď už budú mať niekoho na ten strih videa, tak najlepšie bolo, kebyže zastreší v tomto prípade aj nejaký mentoring, pretože ten je veľmi kľúčový, lebo keď si na tých sociálnych sieťach a dávaš tam random príspevky, vieš, tak väčšinou je to horšie, hej, ako keby tam dáš len tak nepostriané video. Ja to teraz sám vidím, že nechcem teraz nikoho uraziť, ale keď vidím tých starších ľudí, že sa snažia tvoriť na sociálne siete, tak oni to bez toho mentora nedajú. Lebo oni úplne sú stratení, čo sa týka tých trendov, hej. Že oni nevedia vôbec, čo je trendy. Oni tam dajú random nejaké efekty, ktoré proste by mi ani nenapadlo použiť. Takže ten mentor je v tomto fakt, že kľúčový, ktorý by ich tak ako keby uzemnil, že nie, toto tam nedávaj, daj tam toto. Nie, toto tam nedávaj, daj tam toto. Reálne, presne som mal takýto prípad, že sme to riešili na konzultáciách, že presne takéto zlé efekty tam boli a bolo to proste zlé. A ja som iba povedal, že radšej nech v tom videu sú len titulky a lenty, ako keby by tam mali byť nejaké navyše efekty. Že to mi dáva väčšiu hlavu a petu. Teraz nám môžeš povedať, že čo tak funguje na sociálnych sieťach, čo tam dávať? No tak určite funguje, ako všetci dobre vieme, sú to krátke videá Reels, hej. Každý len scrolluje, takže to treba robiť, hej. Treba robiť krátke videá Reels. To znamená, že nemôžeš zase pridávať 2-minútové videá, hej. Tie videá by boli najlepšie, keď si začiatočník, keď začínaš na tých sociálnych sieťach, začínaš budovať tú komunitu, tak tie videá by mali byť. Povedal by som, že do tých 35 sekúnd, to je za mňa taký ideál. Potom, keď už si už tak trochu zabehnutý, už máš nejakú tú sledovanosť, tak vtedy by som si dovolil ísť na nejaké dlhšie videjka, napríklad minútové, hej. Ale určite tie krátke videá, 35 sekundové, tam sa potom treba sústrediť, presne to som nedopovedal minule, že to video musí vedieť človek dobre rozdeliť a na to je dobrý ten mentor, hej. Lebo ty nemôžeš začať, že ahojte, moje meno je Šimon a dnes vás vítam pri novom videu. Scroll. Nikto si to nepozrie, hej. Tam treba mať nejakú tú štruktúru toho scenáru, hej. Musí tam byť na začiatku hook, najlepšie nejaký negatívny alebo nejakú kontroverziu. Potom musí byť nejaký samotný scenár, kde nahodíš nejaké pútavé body, ktoré udržia toho diváka. Napríklad posledný typ je najdôležitejší, tak si video musíš proste pozrieť do konca, aby si vedel presne ten posledný typ. Pritom nemusí byť najdôležitejší, ale treba to takto v podstate robiť, udržovať tú pozornosť neustále počas celého videa. Hej. Takže nejaký hook, nejaký scenár, nejaké jadro a nejaký záver, call to action. Vedel by si nám povedať vlastne nejaké tvoje výsledky, niečo, čo si dosiahol za tie roky, čo toto robíš? No tak za tieto 3 roky by som povedal, že to boli také, že ja som sa sám učil. Lebo tie prvé 2 roky boli také, že pokus omyl. Tento posledný rok si myslím, že mám veľký výtlak, že aj s klientmi, s ktorými spolupracujem, mám si myslím, že veľmi dobré dosahy. Napríklad teraz spolupracujem s Martinom Šimíkom, realitným maklérom. Je to čosi, no tak pol roka, 6 mesiacov sa mi zdá, že to je. No a s ním sme za toto obdobie mal 0 a 0. 0 na TikToku, 0 na Instagrame a 0 na Facebooku. Na Instagrame má teraz 2400 followerov,
na TikToku 1700 a na Facebooku 10 000. Toto sme dali proste z nuly, takže toto si myslím, že sú veľmi dobré úspechy. Máme tam, už sa mi zdá, aj keď neviem, ešte milión nemáme, ale na jednom videu máme nejak čosi cez 700 000 pozretí, čo si myslím, že je celkom cool na to, že to je hodnotné video, nie vtipné, lebo väčšina tých vtipných videí proste vybuchne, ale keď sa sústredíš priamo na tú pridanú hodnotu, tak to je trošku náročnejšie tam vybudovať sledovanosť. Ale samozrejme mám ďalších klientov, s ktorými som dosiahol úspechy, napríklad účtovnícka firma, tam sme dali za jeden mesiac sme tam dali čosi cez 2000 followerov na TikToku za jeden mesiac, čo si myslím, že nedá len tak hocikto. No a potom, to musím teraz sa tak zamyslieť, mám tam napríklad Meander Oravice, čo oni majú akvapark, lyžiarske stredisko a u nich tam sme mali veľa príspevkov, cez 500 000 pozretí. Ešte ten Maťo Šimik, ten tam má asi tiež zo 5 videí cez 500 000 pozretí. Dokonca z jedného videa, o tom mám aj video na Instagrame, ešte nevyšlo, ešte ho musíš postrihať. No a tam na jednom videu sme dali 1200 followerov z jedného videa. Čo si myslím, že je brutál úspech. Myslíš si, že to, čo funguje teraz, bude fungovať aj za pár rokov? Vieš čo, nemyslím si. Už teraz, keď sa pozrieš na teraz, čo sa stalo nedávno, že na Instagrame nový update, že už nemáš príspevky na svojom profil feede 1 na 1, už tam je ten formát iný. Takže už len takáto zmena, čo sa stala teraz nedávno, jasne naznačuje tomu, že to tak nebude, hej. Že ten Instagram a tie sociálne siete sa neustále menia, takže kto ho vie. Ale myslím si, že tieto krátke videá, čo takto scrolluješ, len tak rýchlo neodídu, lebo má to obrovský úspech a keď sa pozrieš na tých ľudí fakt okolo seba, tak každý v kuse len scrolluje. Inak taká zaujímavá štatistika, že neviem presne teraz si spomínať presné číslo, ale vedel si o tom, že ľudia vyhľadávajú viac na sociálnych sieťach ako na Google. Že napríklad veľa ľudí sa aj vzdeláva na tých sociálnych sieťach, hej, že keď sa rozprávaš s niekým, že kto vie nejaký skill, že tak ty sa kde vzdelávaš, sa ho spýtaš, on ti povie, že na sociálnych sieťach, hej, že sleduje nejakých 10 tvorcov, ktorí sú majstri v danom odvetví a o nich sa učia, pretože presne keď tvoria tento hodnotný content, tak ako tam sa vieš dozvedieť veľmi zaujímavé veci a potom samozrejme to sú také povrchové veci, hej, keď chceš ísť viac do hĺbky, tak na tých sociálnych sieťach sa to moc nedozvieš, ale väčšinou tí ľudia, čo majú ten hodnotný content, tak máš nejaký odkaz na nejaký school alebo na nejakú komunitu, na nejaký Patreon a tam nájdeš už tie hlbšie veci. Dobre, a keď sa teda bavíme o tom hodnotnom kontente, kde ľudia môžu nájsť tento kontent od teba? No tak ja tvorím hodnotný content, tvorím ho už 2 roky to budú. 2 roky tvorím hodnotný content na mojich sociálnych sieťach, na TikToku, na Instagrame, Simon _ social media. Teraz po novom som začal tvoriť content aj na YouTube, ale to nie, tam nedávam pridanú hodnotu, tam skôr ukazujem, že nejaký ten môj štýl fungovania, alebo ako by som to povedal, nejaký ten day in life, proste, aby ľudia vedeli, ako pracujem, aby sa vedeli ako keby viac priblížiť k tomu, ako funguje táto mladšia generácia, napríklad ako pracujú, lebo napríklad, keď povieš môjmu ocinovi alebo tvojmu ocinovi, že kokos, čo robíš? Editujem videá. tak bude po tebe pozerať, že kokos, že nechápe tomu, hej? A preto to je jeden z dôvodov, prečo som to začal robiť. A druhý dôvod je to, že som to vždycky chcel začať robiť, takže dokumentovať si tú svoju cestu a potom sa na to tak spätne pozrieť, že kam sa to všetko ako keby dostalo. Dobre, tak ďakujem ti za podcast. Vlastne myslím, že to, čo si s nami zdieľal, bolo zaujímavé. Ľudia sa niečo nové naučili a dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme. Dobre, tak díky. Díky moc.